Nejde o to, aby som bola riaditeľka školy a aby som mala funkciu, ale o to, prečo po toľkých rokoch mám odísť zo školy s poškodeným dobrým menom. V tejto chvíli je situácia taká, že vy obviňujete starostku Čeloviec, že účelovo zasiahla do výberového konania na riaditeľku školy, čo malo za následok, že v pomere hlasov 5-6 ste sa už nestali na ďalšie obdobie riaditeľkou. Prečo si myslíte, že teda účelovo zasiahla do výberového konania, dokonca, že zneužila právomoci verejného činiteľa? Deň výberového konania 9.7. dala príkazom rozoslať predsedničke školskej rady 13 členom výberovej komisie mail, v ktorom píše o sťažnosti, ktorej ma obvinila, že som ju nechcela riešiť. Túto sťažnosť spojila s priestupkom, ktoré rieši obvodné oddelenie policajného zboru vo Veľkom Krtíši. Je to vlastne ten istý skutok, ktorý som viem o tom a riešila som ho veľmi pedantne a veľmi vzorne. Obec dňa 17.6.2025 od Regionálneho úradu školskej správy v Banskej Bystrici obdržala dokument, ktorý nám regionálny úrad postúpil ako žiadosť, pretože neskúmal obsah tohto dokumentu. Obec ho má zaevidovanú ako žiadosť. Následne po preskúmaní obsahu tohto dokumentu sme zistili, že ide o sťažnosť, ktorá priamo smeruje proti osobe pani riaditeľky. Nemyslím, že by som takéto niečo mala zamlčovať. Skratke ide o sťažnosť matky, ktorú som údajne odmietla prešetriť a chcela som ju ututlať. Ja všetky tvrdenia, že som niečo neriešila, rázne odmietam. Dôkazy, že som mimoriadne dôsledne riešila všetky problémy v škole, sú nepopierateľné. Regionálny úrad v Banskej Bystrici nepotvrdil, že je tam sťažnosť na moju osobu, Anastáziu Sedmákovú, ani riaditeľku školy, ale žiadosť preposlaná obci Želovce 6.6.2025, prevzatá do registratúry 17.6.2025. Žiadam mailovo aj písomne pani starostku a príslušné orgány o prešetrenie výberového konania. Žiadam o poskytnutie fotokópie mailu, žiadam o poskytnutie fotokópie sťažnosti, ktorú údajne pani starostka má od 17.6. a dodnes som ju nevidela. Pani Sedmákovej prekáža to, že ste rade školy tú informáciu o tej sťažnosti na ňu poslali práve v deň výberového konania. Tým ste v zásade mali ovplyvniť tú radu školy. A teda aj výberové konanie, ktoré skončilo pomerom hlasov 6-5. 17.6. som dostala od regionálneho úradu tento doklad. Kým ja som sa konečne dohodla so zákonným zástupcom, bolo to také trošičku náročnejšie z hľadiska písateľa tejto sťažnosti, aby sme sa niekde stretli, aby sme vedeli zápisnicu podpísať, aby som sa ja dozvedela viac faktov a skutočnosti, aby som sa k tomu vedela postaviť. Takže tieto veci sa mi podarilo konečne vyriešiť a doriešiť, tak to bolo vlastne 7.7. Žiadny zámer v tom jednoducho nebol. Ja tu mám takisto vlastnú agendu a jednoducho časové som to nestíhala. Obvodné oddelenie policajného zboru vo Veľkom Krtíši rieši tento prípad pod názvom Oznámenie o priestupku proti občianskemu spolunažívaniu, ktorá tiež nie je namierená na moju osobu ani na riaditeľku školy. Podotýkam, že starostka Rechová spojila účelovo dve rôzne veci do jednej, aj keď sa týkajú toho istého skutku. Len je tu ešte jeden problém. Tá sťažnosť síce mohla byť podaná, rieši to polícia, ale môže sa ukázať, že vôbec nebola pravdivá. To znamená, že v tom momente by to znamenalo, že vlastne ako keď môže vás obviniť, že ste rade školy poslali informáciu, o ktorej ste ešte nevedeli, či je oprávnená tá sťažnosť. Keďže to prešetruje polícia stále. Tá informácia, ktorá vlastne odišla z mojej strany, bola naozaj len taká informatívna vec, kde som len informovala, keďže ja naozaj neviem, čo sa na tej polícii odohrá. Ja som nehodnotila som to, aké je to. Len som podala základnú informáciu. Ona porušila aj zákon o sťažnostiach, aj zákon o slobodnom prístupe k informáciám, pretože ja som dotknutá osoba, bola som poverená vedením a ja mám právo k tomuto sa vyjadriť, keď som v nejakom maili obvinená, že som to nevyšetrovala, chcela som to zatajiť a ututlať. Keby som to chcela zatajiť a ututlať, tak teraz tu nesedím. Kontrolórka obce na tom mimoriadnom obecnom zastupiteľstve, ktoré bolo teraz v piatok,
spomínala, že z vašej strany mal byť porušený zákon o sťažnostiach, ktorý vraj v paragrafe 15 hovorí, že vlastne ste to mali dať tú sťažnosť na vedomie aj pani Sedmákovej, aby sa mohla prípadne brániť. Ja som sťažnosť neprešetrovala. Neprešetrovala som to. Čiže pred vami sa nemala prečo brániť? Predo mňou sa nemala prečo brániť. Ona vraví, že nemusela mi to dávať, ale prečo potom presne v deň výberového konania tieto informácie využila, vložila ich do mailu a dala rozoslať 9.7. členom výberovej komisie. Tu pociťujem zneužitie právomoci verejného činiteľa a dehonestáciu mojej osoby, lebo ja som sa na výberovom konaní nemohla vyjadriť k tejto sťažnosti, hoci vedeli o nej všetci a mala som aj pripravenú aj dôkazy mám. Všetky dôkazy, ktoré som poskytla polícii, som mala vtedy pripravené. Garantom výberového konania bola pani metodička, pani doktorka Strapková, ktorá sa toho výberového konania zúčastnila a teda ako aj dozerala na garanciu a zákonnosť celého toho výberového konania. Čiže nemáte pochybnosť o zákonnosti konania? Ja nemám pochybnosť o zákonnosti konania, pretože na druhej strane akože členovia alebo výberová komisia takto, lebo rada školy má 11 členov a plus výberová komisia, to sú ďalší dvaja ľudia. Títo vlastne musia postupovať to, že budú rozhodovať nestranne a zákonne a tam, keď toto podpísali a všetci to mali podpísať, tak potom nemôžu konať inak, len nestranne a zákonne. A tam nemôžeme sa baviť o tom, že boli niekým alebo niečím ovplyvňovaní, pretože na výberovom konaní akože táto informácia nemala čo hľadať. Pociťujem vlastne dehonestáciu a poníženie a ohovorenie mojej osoby, lebo v tom maili sa nachádzajú klamstvá. Budete podávať aj trestné oznámenie za zneužitie právomoci verejného činiteľa? Poradím sa s právnikom. Pani Sedmáková ešte predtým, ako bolo to mimoriadne obecné zastupiteľstvo, bola za vami a žiadala jednak tú sťažnosť, kópiu a ten mail, ktorý ste mali poslať rade školy. Vy ste jej to nedali, tak sa udialo potom na zastupiteľstve to, že vás k tomu zaviazali poslanci uznesením. Vy ste jej to neodozdali a zrejme jej to ani plánujete neodozdať. Prečo? No, ja jej to neplánujem neodozdať. Dostala som na stôl v zmysle zákona 211, je to zákon o slobodnom prístupe k informáciám, ja som ho brala na vedomie, ja som ho akceptovala. Zákon mi umožňuje najneskôr do 12 dní, musím ja túto informáciu buď sprístupniť čiastočne alebo nesprístupniť. Ale teraz tu máme už nejaké uznesenie zastupiteľstva, ktoré vás tomu zaviazalo a tomu ste nevyhoveli, lebo už bol ten útorok 10.00, teraz sa rozprávame aj štvrtok, to znamená, že nevyhoveli ste. Čiže poslanci teoreticky môžu mať pocit, že ste vlastne porušili uznesenie, ktoré oni odsúhlasili. Poslanci v prvom rade nemali dávať a nemali schvaľovať uznesenie, ktoré je nad zákon. To znamená, že uznesenie musí rešpektovať ten zákon a poslanci ma nemôžu obrať o tú lehotu, ktorú mi zákon dáva. Toto je to podstatné. To znamená, všetci tu vytvorili takú ilúziu, že ja nechcem. Ja jej to dám. Dám jej to presne v zmysle zákona, tak ako mám napísanú zápisnicu. Dostane to. Dokonca čiže nemám aj tú sťažnosť aj kópiu toho mailu? Napíšem jej do... Čiže niečo jej dáte. Určite. Ale nepotvrdzujete mi teraz, že to je to, čo ona žiada. Nie, pretože v zápisnici mám niečo napísané. Zákonný zástupca si niečo do zápisnice požiadal zapísať, na čo má nárok v zmysle zákona o sťažnostiach. Vy teraz v septembri nastúpite do školy ako radová učiteľka, alebo ste vlastne tým prehratým výberovým konaním vlastne skončili v škole? Buď nastúpim ako radová učiteľka, alebo dostanem výpoveď.